Je toho naozaj veľa, o čom by sme mohli hovoriť. Pokiaľ ide konkrétne o tieto správy, o rozhovore, o slovách, ktoré si vymenili, dalo by sa povedať, medzi Trumpom a Netanyahuom. Takže veľvyslankyňa Regevová, chcem sa najprv obrátiť na vás. Ak sú tieto správy čo i len čiastočne presné, čo nám to hovorí o súčasnom stave vzťahu medzi Trumpom a Netanyahuom? Takže paradoxne, možno práve takéto verejné prezentovanie rozdielov slúži obom stranám. Na americkej strane sa prejavuje ako líder. Neukazuje, viete, je tu tá kritika voči nemu zo strany pravicových blogerov. Áno, pravicové podcasty hovoria, že ho Netanyahu vtiahol do toho a toto je Trumpov spôsob, ako povedať, že toto je moja show a ja som tu líder. A Bibi urobí to, čo poviem. A rovnako paradoxne, možno je to dobré aj pre Netanyahua, pretože, ako povedala predchádzajúca správa, Netanyahu čelil mnohým útokom. Od Lapida, od Bennetta, od Eisenkota, od lídrov opozície, tých, ktorí ho chcú v nadchádzajúcich voľbách nahradiť, hovoria, že je bábkou Trumpa, že je slaboch, že neútočí na Hizbalách, pretože mu Trump drží ruky. A tak z pohľadu Netanyahu by sa dalo povedať, že je to pre neho dokonca výhodné, že sa postavil a bojuje so svojím blízkym priateľom, s prezidentom štátu Izrael a zastáva sa záujmov Izraela, čo by mu mohlo prospieť. Pamätám si, počas prejavu v Knesete, ktorý Trump predniesol pri svojej poslednej návšteve Izraela, sa pozrel na Netanyahu a povedal: Bibi, vieš byť otravný. Citujem z pamäti, áno, môžete si nájsť presné slova, ale si tvrdý a tvrdo vyjednávaš za Izrael. A myslím si, že na to treba pamätať. Správne. Samozrejme, videli sme však, že Netanyahu zrušil tieto útoky na Bejrút, čo, ako viete, vyvolalo ostrú kritiku zo strany opozície a jeho spojencov. Čo si o tom myslíte? Ako to vnímate, Dan? Pozrite, rozumiem tomu, čo hovorí veľvyslanec, ale Okamová britva vo všeobecnosti hovorí, že najjednoduchšie vysvetlenie je zvyčajne to správne. Netanyahu roky predáva obraz človeka, ktorý je majstrom manipulácie s geopolitikou, veľmi dobre rozumie americkej politike a dokáže všetkých navigovať tak, aby to bolo optimálne v prospech Izraela. Teraz sa pozrime na to, čo sa v skutočnosti stalo. Za posledné 10 ročie úplne a totálne odcudzil Európanov, ktorí sú najväčším obchodným partnerom Izraela a skutočným spojencom. Izrael je pridruženým členom Európskej únie. Úplne odcudzil demokratov tým, že v roku 2015 išiel do kongresu a vystúpil proti Barackovi Obamovi. Odcudzil aj tradičných republikánov tým, že v podstate počas posledných 3 volieb úplne otvorene stál na strane Donalda Trumpa. A v posledných voľbách úplne stavil na Trumpa. Vsadil všetko na Trumpa a mal tam šťastie. Vyzeralo to, že mu to prinieslo aj nejaké dividendy, keď Trump zaútočil na Irán. Ale tá vojna sa zdá, že sa obrátila proti nemu kvôli rôznym strategickým chybám. To je však už iná téma. To najdôležitejšie bolo, keď Netanyahu požiadal Trumpa, aby zasahoval do jeho osobných problémov v Izraeli so svojím súdnym procesom a Trump sa snažil donútiť prezidenta Herzoga, aby zrušil súdny proces, ktorý podľa izraelského práva ani neexistuje. A teraz Trump zaobchádza s Netanyahom tak, že nechal uniknúť rozhovor, v ktorom mu nadáva a hovorí, že ho udržal mimo väzenia, čo ani nie je pravda. Trump zaobchádza s Netanyahom ako s vazalom. A tým pádom aj s Izraelom ako s vazalom. Pozrite, treba povedať, že Trumpovo nadávanie pravdepodobne nezačalo týmto telefonátom. Izrael je závislý od USA už dlhodobo. Spojené štáty poskytujú Izraelu strategickú ochranu v OSN a všemožnú pomoc, muníciu a zbrane. To je jasné. Ale nepamätám si, že by Izrael poslúchal príkazy, ktoré verejne vydal americký prezident, spôsobom, ktorý by ho robil takým banánovou republikou, ako to teraz vyzerá medzi Trumpom a Netanyahom. Je to trochu hanebné. Spochybňujem predstavu, že to pomôže Bibimu vo voľbách. Vyzerá úboho. A preto nie je žiadnym prekvapením, že celá izraelská opozícia ho nazýva Trumpovou bábkou. A právom dostal sa manévrovaním do strategickej a politickej slepej uličky. Dobre, chcem trochu hovoriť o rokovaniach, ktoré opäť prebiehajú medzi Izraelom a Libanonom. Čo môžeme očakávať od dnešného kola rokovaní? Takže predtým, než odpoviem, chcem reagovať. V roku 1957 Ben Gurion stiahol vojska zo Sinaja na verejnú žiadosť Eisenhowerovej administratívy. Myslím si, že urobil správne rozhodnutie. V roku 1973, keď administratíva prezidenta Nixona povedala Golda Meirovej, že nemôže obklúčiť 3. egyptskú armádu, ktorá bola na Sinaji však. Takže je to veľa príkladov. V roku 1982 som odišiel do Libanonu, kde prišiel Reagan. Takže všetko, čo hovorím, je, že tu je dlhá história
A myslím si, že izraelskí lídri majú povinnosť byť citliví na požiadavky Spojených štátov. O tom nie je pochyb. Skutočný dôkaz sa ukáže až v praxi, pretože si myslím, že Netanjahu má pravdu. Ak hovorí, že najdôležitejšou témou je Irán a v tomto štádiu je Libanon druhoradá záležitosť. A ak prejavím flexibilitu v otázke Libanonu a podarí sa mi dosiahnuť, čo chcem, dúfajme, v iránskej otázke, teda v jadrovej otázke, ktorá je tou najväčšou, je to hlavná téma, stojí to za to? Ale aby som odpovedal na vašu otázku, je to vlastne zaujímavé. Môžete sa na pohár pozerať ako na poloplný alebo poloprázdny. Áno? Tá poloprázdna časť je, že nikto neovláda Hizbalách okrem Iránu. A libanonská vláda nemá žiadnu kontrolu a v Libanone sa nič dobré nestane. Ale tá poloplná časť pohára je, že tieto rozhovory prebiehajú. Že rastúca časť libanonskej verejnosti chce uzavrieť mierovú dohodu s Izraelom, že majú dosť Hizbaláhu, majú dosť iránskeho vplyvu vo svojej krajine. Nie preto, že by mali radi sionistov alebo Izrael, ale preto, že majú radi svoju vlastnú krajinu. Chcú, aby Libanon opäť presadil svoju suverenitu. Sú nahnevaní na Hizbalách za to, že vtiahol Libanon do tejto vojny. Majú dosť toho, že majú túto súkromnú, Iránom podporovanú milíciu, ktorá môže ovládať ich politiku. Vidíme odpor. A myslím si, že nám to dáva dôvod na opatrný optimizmus, pokiaľ ide o budúcnosť.